Nie sme tu ľudia, ktorých verím tomu, že treba nejako inšpirovať a teraz sme tu ľudia, ktorí milujú Ježiša a to je ten hlavný dôvod, prečo sme dnes tu. On zmenil náš život, on sa dotkol našich životov. Život s ním je plný svedectiev, život s ním je plný príbehov. Každý jeden deň. A dneska budeme počuť niekoľko z týchto svedectiev, z týchto životných príbehov. A ja som veľmi vďačný za to, že tu môžeme byť takto spolu ako prielom a ako Otcov dom. A vítajte, odkiaľkoľvek ste prišli. A očakávame, že Duch Svätý dnes bude pozbudzovať našu vieru, keď budeme počuť o všetkom, čo dobre spravil aj za posledné 2 týždne. Toto je náš malý Dávidko. Jeho prvé slova okrem mami sú kotkodák a gól. Nepýtajte sa ma, prečo? Ako hrdý otec by som si prijal tiež niečo mužskejšie, ako gól je fajn, ale... ale Dávid má také svedectvo. Sme dneska tak rozmýšľali, že možno by aj on mohol povedať, keby vedel. Dávid od narodenia nevedel chodiť. Ale túto sobotu po roku prvýkrát v živote začal chodiť. No, môžeme to otestovať za chvíľku, aby ste videli. Super. Tak budeme mať na úvod krátke, ale verím tomu, že intenzívne, silné chvály, lebo chceme začať tým, že vzdáme Bohu chválu za všetko dobré, čo robí. Tak ťa chcem povzbudiť, môžeš tak naladiť svoje srdce, pripraviť postoj svojho srdca, utíšiť svoju mysel od všetkého, čo možno sa ťa snaží nejakým spôsobom rozpíliť, alebo ti zobrať tvoj pokoj a zobrať ti tvoju radosť zo spasenia, ktorú nám Ježiš dal. Tak ťa vítame, drahý Ježiš, aj tu na tomto mieste. A ďakujeme ti za to, že ty konáš neustále v živote každého jedného z nás. Život s tebou nie je statický, život s tebou nie je niečo rozhodnutie spred 20 rokov. Keby sme si ťa dnes mohli vyvoliť znovu, tak si ťa dnes volíme, Ježiš, ako našu najlepšiu voľbu nášho života. Ty si hodný všetkej slávy, všetkej chvály. Ja sa modlím, aby Duchu Svätý dnes si nebol oslávený len v tých ľuďoch, ktorí budú hovoriť svedectvá, príbehy o tom, ako si sa ich dotkol, aby si sa oslávil v živote každého jedného z nás. Duchu Svätý, my vieme, že si tu medzi nami prítomný a ja sa modlím, aby ani jedno srdce dnes neodišlo bez toho, aby bolo zmenené tvojou láskou, naplnené tvojou radosťou a oslobodené od všetkého, čo by mohlo držať tvoje deti v zajaci a v neslobode. V mene Ježiš. Amen. Tebe veriť smiem, ty mi pomáhaš, keď ma trápi hriech. Ty sa dotýkaš hviezd, aj detských slz, ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov, ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred ním sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe sám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hviezd,
aj detských slz, ty pochopiť vieš. Tebe ustúpia temné mraky snov, ty utíšiš búrky nado mnou. Tebe nemôže vziať tvoju slávu nik, ani tvoj majestát. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Ja chválu tebe vzdám. Chválu tebe vzdám. Chválu tebe vzdám. Chválu tebe vzdám. Chválu tebe vzdám, Ježiš. Chválu tebe vzdám. Tebe, Ježiš, preto sme dnes večer tu. Ja chválu tebe vzdám, pred iným sa neskloním. Tvoje meno v srdci mám, tvoje meno vyslovím. Ja chválu tebe vzdám, aby tvoj duch prúdil mnou, aby uzdravený bol, kto sa skloní pred tebou. Áno, Ježiš, preto sme dnes prišli, aby sme ti vzdali chválu, aby sme oslávili tvoje meno, Pane, aby sme povzbudili každého, že môže byť uzdravený a vyslobodený v mene Ježiš. Chceme ti vzdať chválu, Pane. Ja smiem byť čistý, ty sám si môj hriech nesol. Ja prijatý som, ty odsúdený. Ja život mám a viem, som plný tvojho ducha, veď si život dal a z mŕtvych vstal. Ja smiem byť čistý, ty sám si môj hriech nesol. Ja prijatý som, ty odsúdený. Ja život mám a viem, som plný tvojho ducha, veď si život dal a z mŕtvych vstal. Tak nádherná láska, čo mám, že za mňa kráľ môj život dáš. Tak nádherná láska, čo mám, ja s radosťou ti úctu vzdám. Všetkým, čo mám, ti úctu vzdám. Ja smiem byť čistý. Ja smiem byť čistý, ty sám si môj hriech niesol. Ja prijatý som, ty odsúdený. Ja život mám a viem, som plný tvojho ducha, veď si život dal a z mŕtvych vstal.
nádherná láska, čo mám, že za mňa kráľ môj život dáš. Tak nádherná láska, čo mám, ja s radosťou ti úctu vzdám. Tak nádherná láska, čo mám, že za mňa kráľ môj život dáš. Tak nádherná láska, čo mám, ja s radosťou ti úctu vzdám. Všetkým, čo mám, ti úctu vzdám. Všetkým, čo mám, ti úctu vzdám. Si môj kráľ, ty si môj kráľ, Ježiš, ty si môj kráľ, len ty, Ježiš, si môj kráľ. Tak nádherná láska, čo máš, že za mňa kráľ môj život dáš. Tak nádherná láska, čo máš, ja s radosťou ti úctu vzdám. Všetkým, čo mám, ti úctu vzdám. Všetkým, čo mám, ti úctu vzdám. Hallelujah. Thank you so much. I didn't know Pastor's wife had such a beautiful voice. Ďakujeme veľmi. Nevedela som, že pastorová Wow. žena má taký nádherný hlas. She sings like an angel. Spieva ako anjel. And Pastor, you just play so beautifully. Pastor, a I'm ty gonna hug hráš you tak too. krásne. I gotta hug you too. Yeah, we're gonna hug. We're gonna hug. Wow, welcome everyone. Vítajte všetci. Thank you for coming tonight. Ďakujeme, že ste prišli dnes večer. And I want to say thank you to Breakthrough Church Chcem povedať veľké ďakujem zboru Prielom and to Father's House. a takisto otcovmu domu. Both of these pastors are amazing. Obidvaja títo pastori sú Vlado. úžasní. Vlado And Martin, a thank you so Martin. much. Ďakujeme veľmi pekne. It's because of them I've been able to stay here for 2 weeks in Slovakia. Aj vďaka ním už som na Slovensku 2 týždne. And many of you heard my testimony 2 weeks ago. A mnohí z vás ste počuli moje svedectvo pred 2 týždňami. And then you came in for a prayer session. A potom ste aj prišli na osobnú modlitbu. And many of you had a Jesus encounter. A mnohí z vás ste sa stretli s Ježišom, keď sme sa modlili. And that's what we're here for tonight. A práve kvôli tomu sme tu aj dnes. For these people who had these Jesus encounters to come and give glory to God. Aby tí, ktorí sme mali takéto stretnutie s Ježišom, aby sme svojim svedectvom teraz mohli zdať slávu Bohu. And to encourage everyone else, no matter where you are, A aby there's sme more. potom aj ostatných všetkých mohli povzbudiť týmto svedectvom. So I've asked some people who have had testimonies if they will share tonight, and I'm going to ask that they all come forward, and I'm going to let them sit on the stage, so nobody's up here by themselves. Poprosím tých, ktorí máte svedectvo, ktoré teda dnes budete zdieľať s nami, aby ste prišli sem dopredu a sadli si sem na pódium. Just sit. You can sit on the stage all the way across. Sadnite si pozdĺž Darinka, come pódia.
If you have a testimony, please come up and just have a seat. Ak máte dnes večer svedectvo, ktoré chcete zdieľať, poďte prosím sem dopredu, sadkajte si. Who else was going to share tonight? Kto ešte? Monica, you can come. Do you need to be at the sound booth? Ak potrebuješ byť tam, tak Okay. môžeš prísť neskôr. I just thought it's nicer if they don't have to stand up by themselves and they feel better if they have all their sisters here with them. Tak sa nám zdalo, že bude asi lepšie, keď budú takto v skupinke, aby neboli takí samotní vojaci. First of all, let's give all these young ladies a hand because it takes a lot Zatlieskajme of týmto courage from mladým Jesus. dámam, ktoré vzdajú slávu Bohu dnes večer. These are just a few of the 30-something people that have been coming in for inner healing and deliverance prayer sessions. Toto je taká menšia vzorka zatiaľ tých, ktorí asi 30 sedení bolo modlitebných zatiaľ zabsolvovaných. And they have consented to sharing it, and I'm making a little video tonight. A tieto sú nadšené z toho, že môžu svedčiť, čo sa udialo v ich životoch. But the main reason of this is to give glory to God and to encourage everyone else. Ale hlavný dôvod, prečo sme sa stretli, je, aby sme mohli svojim svedectvom povzbudiť ostatných a tak vzdať slávu Bohu. That there is more of God. Pretože je stále viac z Boha, čo He môžeme has mať v so živote. much for everyone. Má tak veľa pre každého z nás. Everyone's encounter and testimony is a little different. Každého jedného stretnutie, alebo každej jednej stretnutie s Bohom je v niečom určite iné. So I know there are many that it's going to touch and speak to. A tak viem a verím tomu, že mnohých z vás sa vás to dotkne, pretože bude to rôznorodé. So I just, Lord, we just come to you boldly tonight and we say thank you. Pane, tak my prichádzame ku Tebe smele a hovoríme you're Ti such a good ďakujeme. father. Lebo Ty si náš Abba Ocko. And Lord, we just lift these testimonies up to you to give you honor and glory. A Oče, k Tebe pozdvihujeme tieto svedectvá, aby sme Tebe mohli vzdať slávu. Because you're a good father and you love us so much. Pretože Ty si náš dobrý Otec a tak veľmi nás miluješ. Thank you for meeting us where we are. Ďakujeme Ti za to, že tam, kde sme, tam, kde sa nachádzame v našich životoch, Pane, že tam sa s nami stretávaš. And I just speak your shalom and your presence over all of these women who are sharing. Že prichádzaš k nám práve v tých situáciách, v ktorých sme a hovorím šalom, pokoj Boží nad týmito ženami, nad týmito dievčatami, ktoré dnes večer budú hovoriť. And I ask for open ears, open hearts, and open mind, Lord, in the audience. A hovorím, Páne, prosím o otvorené uši, otvorené srdcia, otvorené oči medzi tými, ktorí budú počúvať. In Jesus' name, Mene amen. Ježiš. Amen. Okay, so we're going to go through each of you Takže každú jednu z vás si vypočujeme, just to give a brief description of what happened at your Jesus encounter. aby sme tak stručne porozprávali o tom, ako ste sa stretli s Ježišom počas služby. Sylvia will be translating it to English, so take time to stop and look at her to stop in between. Ja to budem rovno prekladať do angličtiny, takže tak ako keď sme boli na modlitbe, tak prosím, robte také prestávky, aby to mohlo rovno byť prekladané. All right, so Martina, this young lady has an amazing testimony. I was so blessed by her encounter. Martina, táto mladá dáma, mala nádherné stretnutie s Ježišom a ja sama som bola veľmi povzbudená tým, čo Ježiš urobil pre ňu. I really have to tell you, I was incredibly blessed because I saw the Bible happening in front of my eyes with her. Musím vám naozaj povedať, že bola som veľmi sama požehnaná práve v tom, že videla som Bibliu a to, čo je v nej napísané, ako sa odohrávalo pred mojimi vlastnými očami. Because while other people were either on their knees receiving prayer or they had already fallen in the Spirit, Pretože pokiaľ iní ľudia už boli na kolenách a príjmali alebo modlili sa k Pánovi a niektorí už boli aj na zemi pod mocou Ducha Svätého, she actually lived out the story of Jacob fighting with the angel of the Lord until he got his blessing. ona stála a zotrvala. A ako keby príbeh Jakobov sa nám odohrával pred očami, že bojovala s anielom Pánovým, až kým nedostala svoje požehnanie. So we just speak peace over you while you give this testimony. Tak So hovoríme it's pokoj amazing. Boží na teba, kým budeš teraz zdieľať svoje svedectvo. Takže čaute. Moje meno je Martina. Hello, my name is Martina. Okay. A chcela by som sa s vami zdieľať, že ako sa ma Ježiš dotkol. I would like to share with you how Jesus touched my life. A keď Rebeka prišla, aby sa zdieľala so svojím svedectvom, When Rebecca came and she shared her testimony with us,
tak to bolo super a akože bolo to také veľmi vtipné, takže to som si tak veľmi užívala. It was wonderful and it was actually even funny in some parts, so I really enjoyed it very much. A potom nastala tá časť, že teda pozvala nás, aby sme sa prišli modliť. And then the time came when she asked us to come up for a prayer. A ono to bolo také zvláštne, pretože ja som aj chcela ísť, ako veľmi som chcela, že idem a aby sa za mňa modlila a to bolo také zvláštne, lebo ona ma hneď potiahla medzi tú prvú várku. And it was very interesting because there was a struggle inside of me. On one hand, I really wanted to go up front and ask for a prayer. Máme sa postaviť. But then on the other hand, something was kind of stopping me from running to the front right away. And then something very interesting happened that Rebecca came to me and I was one of the first people that she asked to come up front for prayer. A boli sme tam zo začiatku nejakí 5 ľudia a teda som sa tak v duchu modlila, že Páne, že dotkni sa ma, že tak presvieť každú časť môjho srdca. And there was about 5 people there at the very beginning because Rebecca first asked only several people to come up front. Ešte si tak pamätám, že ja som sa tak v sebe modlila, že Pane, že áno, že dotkni sa ma, ale som bola tak veľmi v srdci taká spokojná, že aký mám taký dobrý vzťah s Bohom a naozaj som tak nič nevnívala, že by bolo na mojom srdci niečo, čo by bolo proste také, že by to bolo potrebné dať preč. And all I had in my heart was, Lord, please touch me. But there was nothing really that I knew about that needed to be worked on by God or Jesus. So I just wanted to be blessed. No a teda akože prišla ku mne a začala sa za mňa modliť. A asi najzaražujúcejšie pre mňa bolo to, že ona sa ma dotkla, modlila sa a ja som nič necítila. So she came to me, she started praying for me, and what really hurt my heart in the beginning was that when she laid her hands on me and she started praying, I didn't feel anything. A aby som vám o sebe niečo povedala, ja som taká, že keď cítim prítomnosť Ducha Svätého, tak ja plačem a to sú není že len také obyčajné slzy, ale to sú potoky slz. And just so to explain, when I sense the presence of the Lord, the way I react is that I cry, but it's not a normal cry. It's a pouring out of my heart cry, type of a cry. A teraz si predstavte tú situáciu, že ona sa za mňa modlí a ja nič, absolútne so nič. now imagine that this great woman of God came to me, started praying for me, and she lays her hands on me, and I feel nothing. A ona mi tak hovorí, že zostaň tak, jak si, že proste prídem ešte raz. And then Rebecca told me, just stay as you are. I'll come back to you. Just stay here. A ja som mala zatvorené oči a som tak vnímala, že ako okolo mňa sa niečo deje, ale ja som cítila, že môjho srdca sa nič nedotýka. I had my eyes closed. I was expecting, but still there was nothing that I really felt that nothing was touching my heart at that moment. A ja som si ani neuvedomovala, ale proste čas išiel a ona prišla druhýkrát a modlila sa za mňa a zase proste nič nebolo, nič sa nedialo, nič som necítila. And then time went by, and Rebecca came back, prayed more for me, but again, nothing happened. I didn't feel anything. A zase len povedala, že zostaň, že chvíľku a že znova prídem ako za tebou. And then again, she just told me, stay here, stay longer. It's okay, I'll come back again. A to už bolo také, že ja už som otvorila oči a videla som okolo seba, že proste ľudia ležia, že Duch Svätý sa ich dotýka. And that was a moment when I opened my eyes already and I looked around and I saw other people already slain in the spirit, laying on the floor. To už som sa proste vo svojom duchu modlila, že Pane, že toto nie je dobré, proste niečo sa so mnou deje a som ho tak prosila o pomoc, aby mi pomohol, že proste čokoľvek je v mojom srdci, aby on to vyniesol tak na svetlo Božie. So that was the moment when I realized, Lord, something is wrong, please help me. Please come into my heart and do your work. A v podstate potom prišla tretíkrát. Then she came back to me third time. A tak na mňa zložila ruky a už to bolo také, že vravela, že toto niečo nie je dobré, že proste toto je nejaká bariéra.
a začala sa ma tak pýtať rôzne veci a potom jej tak Duch Svätý povedal. And then Rebecca said, there must be a barrier, something that is stopping her from receiving. A vtedy povedala asi pre mňa absolútne najšokujúcejšiu vec, lebo teda, šok to bol strašný. And that's when the Holy Spirit started talking to me, and what was very shocking. Lebo ona mi povedala, že ja si proste držím takýto odstup od Pána. But also Holy Spirit told me through Rebecca, which was shocking for me, that Rebecca told me that I'm pushing Holy Spirit off, I'm holding him from me, I'm keeping a distance. A mi povedala, že vlastne táto vzdialenosť medzi, že tuto bol Ježiš a proste tu moje srdce a v tejto vzdialenosti ja som si vlastne robila a snažila sa tak nejak sama chodiť vo svojej sile. And she told me that this is how I'm pushing Holy Spirit off, away from me. And here's my heart, and this is how far I let him come close to me. And so that meant in my life that I was just walking in my own strength and didn't allow God any closer to me. A mi vlastne povedala, že ja som sa nejakým spôsobom snažila si kontrolovať určité veci a ani som to nerobila vedome, lebo ja som si to naozaj neuvedomovala. And I honestly didn't do it on purpose. I didn't even realize that was the case, that was happening in my life. Ale proste ja som reálne žila s Bohom takým spôsobom, že proste bola medzi nami taká bariéra a ona vravela, že to bolo ako keby taký múr stehal, cez ktorý nemohol preniknúť Ježiš bližšie. But that was the reality of my walk with Jesus, that I had like a wall built up around me, around my heart, which stopped God coming any closer to me, to my life, and I didn't allow him to work on my life. A ten šok bol vlastne v tom, že ja som to absolútne nevidela. And the shocking about it was the fact that I didn't realize it at all. A ona nám hovorila taký príbeh so žabou, možno aj vy ste ho počuli. And then she shared a story with us, maybe you've heard it from her too. Že diabol je taký, teda takto, žaba, jej prírodzená reakcia je, že keď ju hodíte do vriacej vody, tak proste má v sebe taký nejaký pud alebo reflex, že ona vyskočí. She told us a story about a frog and a pot and a boiling water. And she said that when you have a boiling pot with boiling water and you would let frog into that boiling water, the frog has a reflex that it jumps out of the boiling water right away. Keby ste však žabu položili do studenej vody a pridávali pomaly plyn, tak tá žaba si nevšimne, že ona sa podstupne uvarila a že zomrela. But if you have a pot with cold water and you have the frog in the cold water and you turn on the heat and heat the water gradually, the frog doesn't realize that it's going to cook pretty soon and it will stay in the water. A vlastne na tomto príklade nám ukázala, ako strategicky pracuje diabol. And on this example, she taught us how strategically devil works in our lives. Pretože mne sa stalo presne ten druhý prípad s tou žabou, že ja som si absolútne neuvedomovala, že je pridávaná tá teplota a že ja sa pomaly várim, proste som bola zaslepená. Because my life was a perfect example of the second case where the frog was put into the cold water, and that was me exactly. I didn't realize that things were happening, and I didn't know that I needed to get out and work on my life. No a keď ja som si toto uvedomila, tak ona mi vlastne povedala, že ja musím činiť pokanie z tohto, že ja som si proste takto držala Boha Ježiša od seba. And so when she taught us this, I really realized that I needed to repent of the fact that I held Jesus and God very far away from me, from my heart. Kept a distance. A ďalší prípad bol ten, že ja som nevedela padnúť pod mocou Božou. And another case with me was that I just couldn't fall down, I just couldn't be slain in the spirit. Pretože keď žijete v takej tej neustálej kontrole, že proste všetko musíte mať pod kontrolou, tak je to dosť ťažké.
Because when you live under a constant control, that you have to control your life and everything has to be under your own control. Takže bolo pre mňa také dosť ťažké, keď povedala, že proste dôveruj mu aj v tejto oblasti. So it was very difficult for me when she told me, trust him even in this. Lenže proste ja som vedela, že ja sa v tej chvíli proste musím rozhodnúť. But I knew that I had to make a decision in that moment. Takže som sa rozhodla a ja som tak absolútne intuitívne proste povedala Bohu, že dobre, ja ti dôverujem. A potom, jak sa ma dotkla, tak proste už to išlo samé a padla som. So I did. I made a decision in my heart and I said, okay, I trust you, Lord. And she prayed over me, she laid her hands on me, and I was slain in spirit in that moment. A potom, jak som padla, tak v mojej mysli nič iné nebolo. Proste neustále len také, že Pane, odpusť mi, že som si ťa držala tak ďaleko od svojho srdca. And then when I was down on the floor under the power of Holy Spirit, the first thing that came to my mind was, God, please forgive me that I kept you so far away from my heart. A som sa tak modlila, že Pane, poď bližšie, že proste ja ťa chcem cítiť proste tak blízko môjho srdca, že budem počuť až tlkot tvojho srdca. And so I started praying in my heart, Lord, please come close to my heart. I want to be so close to you that I want to be able to hear your heartbeat. Keď porovnám to, aká som bola a to vlastne potom, jak prišla Rebeka, tak ten život ako keby s tou vzdialenosťou a potom následne bez tej vzdialenosti s Ježišom je úžasný. So if I can compare it, my life before this prayer and after, the life when Jesus is in my heart and is much closer to my heart, the difference when I kept the distance from him and now when he's close to me is amazing. Pretože sa priznám, že predtým som vedela, že proste ja som spasená a že Boh ma miluje a že Boh je v mojom vnútri. Before that I knew that I love God and I am saved and that God lives in me, inside of me. Ale teraz proste viem, že Ježiš je proste priamo tuto. Proste on je tak blízko teraz ku mne. But now I know that Jesus is right here. He's very close to me. He's right in my heart. A už ma nikto nepresvedčí, už mi to nikto neukradne a hlavne si to nenechám ukradnúť. And nobody can ever steal this from me. Nobody can ever convince me of opposite. Pretože ja proste viem, Because I simply know že Ježiš je teraz tak blízko môjho srdca ako nikdy predtým. Jesus is now very close to my heart as he never was before. Takže asi tak. So glory to him. Kto bude ďalší? Vieš? Dobre. Tak nebudeme teraz prekladať do angličtiny. Máme zmenu plánov. Ako sa voláš? Takže volám sa Laura. Odkiaľ si? Z akého spoločenstva? Mám to teraz takto moderovať? Aha, okej. Som z otcovho domu. Porozprávame sa. Som z otcovho domu. Tak vitaj. Vítam. Bola si na modlitbe s Rebekou Áno, bola. a Pán Ježiš sa dotkol tvojho srdca. Áno, bola som. Porozprávaj nám o tom, čo Bola sa stalo. som dvakrát, ale asi sa s vami pozdieľam s tým druhým, pretože to bolo také dosť silné. Skúsim to skrátiť čo najviac, ako sa bude dať. Takže, ktorí ma nepoznajú, tak vám skúsim stručne približiť, čo sa dialo za posledné mesiace v mojom živote. Mala som maminu, ktorá mala dosť ťažké problémy sama so sebou a s istým druhom závislosti. A preto som vyrastala
celý život v tom, že som odmietnutá. A bojovala som s tým celý život. A potom, ako tu bola Rebeka, tak mi napísala jedna naša super sestrička zo zboru, že ideš k Rebeke na modlitbu. Ja, že OK. A prišla som tam s hlbokou bolesťou, pretože moja mamina zomrela. A myslela som si, že už je všetko v pohode, už je všetko vyliečené, ale diali sa mi také zvláštne veci, že som s ňou mala sny a zobudzala som sa s tým, že mi strašne chýba a že ma opustila. Ale stále som nevedela, prečo som prišla na tú modlitbu. A zatiaľ, čo som čakala na modlitbu pred dverami, tak mi Boh už začal ukazovať. Ty celý život trpíš a bojuješ s odmietnutím. Ja chcem ťa toho zbaviť. Ja, že OK. Tak som išla dnu a ako som si sadla a začali sme sa rozprávať, tak som začala strašne plakať. A uvedomila som si, že to odmietnutie vo mne je strašne silné. A keď sa Rebeka začala modliť a začala proste lámať toto odmietnutie v mojom živote, tak iba Ježiš prišiel a ja som zrazu bola s ním ako malé dievčatko a on sa so mnou hral a boli sme v nebi a bola som strašne šťastná a iba som cítila, ako to uzdravuje, ako to všetko lieči. A potom si ma zobral, stali sme na veľkých schodoch, ktoré smerovali na zem a povedal mi, OK, teraz musíme sa vrátiť naspäť na zem a ty pôjdeš a budeš hovoriť pravdu. Ale to, čo som pochopila, je, že my sme Božie deti. To je primárna vec. Všetko ostatné je len bonus, ako by Rebeka povedala. Takže ešte bola nejaká iná oblasť, s ktorou si prišla na modlitbu? Mala si niečo ešte iné nejak premyslené, že s čím by si chcela, aby ti Ježiš pomohol? Ja som prišla na modlitbu a absolútne som netušila, čo sa bude diať. To odmietnutie. Padla si pod mocou ducha? Ja sa presne pamätám, ako to bolo, že ty si nedostala šancu padnúť, lebo si sedela v kresle. Hej, sedela som v kresle, ale ja som aj dávnejšie mávala také, akože ja som cítila, že to je duchovné, že sa mi začala točiť hlava, začala som sa triasť a potom som odpadla na pár sekúnd. Áno. A presne toto sa stalo na tej sedačke, preto som nestihla ani padnúť na zem. Preto sme ti držali vankúš pod hlavou asi 20 minút. Ja osobne. Áno. S veľkou cťou. Takže som pochopila, čo to bolo a som rada, že je to preč. Takže je to preč z tvojho života a si slobodná do dnešného dňa. Som úplne slobodná a môžem sa smiať a Boh je dobrý. Sláva Bohu. Ďakujeme, Laura. Takže vitaj. To je také úžasné, že si hovorila, lebo vlastne ja môžem skipnúť strašne veľkú časť môjho života. Ale tiež Voláš sa? Volám sa Tamara. Tamara a si? Som z evanjelického UPCčka. Vitaj. A super. chodím sem načerpať a potom chcem dávať ďalej. Čiže veľmi podobné. Môj otec je alkoholík a to, čo ma Boh učí, v podstate, ja som 13 rokov veriaca, ale posledné 2 roky sú úplne revolučné, je, že už nie som dcéra alkoholika, to boli moja absolútna identita, na celý svet som sa pozerala cez tieto oči. Že som dcéra alkoholika, za nič nestojím a všetkým musím dokázať, že vôbec mám nejakú hodnotu. Toto bola moja identita. Teraz moja identita je, že som dcérou že som dcérou kráľa a urobil to tak veľmi podobne ako s tebou, keď sme boli tuto na tej modlitbe prvej, tak vlastne Boh ma zobral v takom obraze na svoje kolená, čiže som takto sedela proste na ňom. A
Takže padla si pod mocou ducha? Nie, Nepadla to si? bolo prvé. Áno. A som len sedela proste na Bohu a som si užívala jeho prítomnosť a som mu vedela povedať, že Abba, Otče, že otec, to som nevedela povedať predtým. A tá identita ako keby išla do mňa proste, že si dcéra. A druhá modlitba bola vlastne, potom som mala to osobné modlitby a nemala som teda, očakávanie som mala také, že čo Pán chceš, tak to ja som ochotná prijať. A vlastne boli také dve veci, za čo sa modlila, teda za tú identitu a za kontrolu. Lebo dcery, neviem, či aj ty máš s tým problém, ale ja ako dcera alkoholika ako bývalá dcera alkoholika som mala problém s tým, že všetko musím sama, všetko mať pod kontrolou sama, lebo oni sa nepostarali tak, ako by sa mali, čiže ja sama som sa musela. A teda to bola tá kontrola, za ktorú sa modlila. A vlastne dovtedy som nevedela ako keby padnúť v duchu, že som to tak držala. A keď sa modlila, aby proste som pustila veci spod mojej kontroly, tak som padla. A potom sa Rebeka modlila, že aby mi ešte Boh viac dal identity. Aby mi ukázal, ako mňa on vidí. A teda som ležala a zrazu, že ja nevesta, ja som už 6 rokov skoro vydatá, hej. Že ja nevesta v svadobných šatách. Nádherné svadobné šaty a vyzerala som úplne inak, ako keď som sa naozaj vydávala. A iné šaty som mala. Som tam stála, ale na križovatke, proste na ceste tuto. Že ale nevesta nepatrí na cestu. A potom zrazu ma Boh zobral do kostola a teda ešte stále som si myslela, že čo to je, že čo to je úplne akože blbosť, že to je zo mňa, že jaká nevesta, ja, že čo. A zrazu pustila chvály, Rebeka tam bola, že you are my bride, ty si moja nevesta. Že dobre, Pane, tak som tvoja nevesta, tak toto je od teba, proste príjmam. A len mi proste, teda ja som sa cítila ako taká malá nevesta, že nie tá, že čo tam stojí a všetci ste tu vlastne kvôli tomuto veľkému dňu, ale taká ako keby, proste, že kto som ja, aby si ma ty vybral. A potom teda ma zobral do toho kostola a tam bol on ženích, Ježiš. Ja som ho nevidela som ho do tváre, ale bol tam proste. A dal mi pocítiť, ako keby, že áno, že vystri sa, že to si ty. Ty si moja nevesta. Ty si v tých nádherných šatách a títo ľudia prišli, lebo ty si moja nevesta a ja som si ťa vyvolil. A vlastne potom som teda ležala a ja som mala vyslovene taký hlas, že ty sa postav, lebo ty už musíš stáť ako nevesta. Že postav sa do tej tvojej novej úlohy, do tej tvojej identity. Ja som sa tam postavila a som hovorila, Rebeka na mňa pozerala, že I am a bride. A potom sme sa ešte ďalej modlili, ale asi toto je najdôležitejšie, vlastne tá identita. A odtedy v nej kráčaš, evidentne. Akože snažím sa v nej kráčať už dlhšie, toto je dlhodobý proces. Áno. Ja som mala viac takýchto akože obrazov, ale toto bolo ako keby, že z toho malého dievčatka na nohách už dospelá nevesta. Že toto je ten ďalší krok, že už nie som len malé dievčatko, už som dospelá nevesta. Tak si to drž ďalej. Halelúja. Sláva Bohu. Vitaj, voláš sa? Ahojte, ja sa volám Andrea Pribytná. Asi, zo A spoločenstva. som z otcovho domu, zo zboru. Otcov dom. Vítaj, super. Ďakujem. Takže s čím si ty išla na modlitbu k Rebeke? Čo si mala teda od otca, čo si očakávala? Áno, tak ja som prišla za ňou s tým, že ja mám zranené srdce a že ja už mám stále zranené srdce a veľakrát som bola uzdravovaná a potom to zase prišlo. A tak som tam prišla s tým, že som si tam sadla a som čakala, že čo všetko sa bude možno diať a že na všetko som pripravená, že ja už neviem, čo mám robiť. A začalo sa to pomôcku, čiže že ona mi stále začala hovoriť, kúsem mi začala hovoriť o Ježišovi. A potom, keď som ma spýtala, že aký mám, že za čo sa mám modliť. A ja, že že toľko vecí by bolo, že ktorú vybrať. A ona, že povedala mi, a ako vieš, že máš zranené srdce? A ja, že no, ako to mám vysvetliť? Tak to však viete, nie? Že to bolí a tak. A ona, ako vieš, že má zranené srdce? A potom mi povedala, kto sedí na tróne tvojho srdca? A začala mi hovoriť kúse dookola, čo všetko ona zažíva s Ježišom intimne.
že ako sa správa Ježiš, ako je manžel, ako je priateľ. Hovorila mi úplne intimné veci, ako s ním trávi čas. Povedala mi, že trávi 10 hodín s ním čas. A viete čo, ja som tam sedela a ja som, áno, toto prečítam, že stále som sa smiala a plakala a smiala a plakala a prichádzali návaly lásky, strašne veľa lásky. Ja som sa tam smiala a všetko takto. Strašne som cítila jeho lásku a ona, ty si uzdravovaná. No a teraz, čiže ja som mala zranené srdce a samotu. No a samota, ona bola v mojom živote niečo podobné ako tieto príbehy, všetko veľmi podobné. No a tá samota sa opäť vrátila. Prišla ťažká situácia, opäť sa vrátila samota. A ona, Becky videla, jej ukázal Duch Svätý jednu situáciu, zastávku. A ona, že dačo na zastávke sa stalo? A ja som videla a hneď som sa spustila do pláču a vyšla veľká bolesť zo mňa. Aj keď som si myslela, že je všetko OK. A ja som bola uzdravovaná, ona ma objala a ona hovorí, Ježiš je s tebou. A keď som otvorila oči, tak tam v tej miestnosti písalo vzadu na skle s tebou. S tebou. Nikdy nie si sama. No a záver, takže čo sa začalo diať? Ja som tam len sedela a počúvala o jeho láske, o návále jeho lásky. A ja sa viem modliť, poznám kadejaké princípy, všetko funguje. Ježiša hľadám, strávim s ním čas, ale bola jedna vec, ja som to tu nevedela pochopiť. Nevedela som pochopiť jeho reálnu prítomnosť pri mne. Všetko som vedela, ale toto som nevedela pochopiť, nevedela som to zlomiť. A od toho momentu sa stalo to, že ja som prišla domov a cítila som strašne veľký pokoj, strašne veľkú lásku, strašne veľkú nádej. A stále som sa otáčala, stále som sa smiala. Prišla veľká uvoľnenosť. Stále cítim, že Ježiš je reálne so mnou a on ma stále rozosmieva. Ja sa stále smejem. On mi hovorí stále vtipy. Stále sa smejeme. Proste my sa stále smejeme. Toto je jeho láska. On ma stále rozosmieva a ja som tým uzdravovaná. Ja som odtedy vôbec neplakala. Stále sa smejeme spolu. Ráno sa zobudím a začnem sa hneď smiať, lebo som si uvedomila, že on je so mnou. Takže vďaka Bohu za to. A to je koniec. To je začiatok úžasnej cesty. A sláva Bohu. Ďakujeme veľmi pekne, Andrejka. Môžeme? Tak poď. Vítaj. Ďakujem. Ty sa voláš? Ja sa volám Darina. Pozdravujem vás všetkých. My, ktorí už poznáme, že čo prichádza, tak máme veľkú radosť. Už zozadu idú nejaké výkriky. Dúfam, že vás nevystraším, lebo tak krásne rozprávate o smiechu a takých prejavoch. U mňa to bude trošku dramatické. Akože Pán Ježiš konal v tvojom živote. Ale nebojte sa, povzbudzujem, to bolo len prechodné. A prišla si odkiaľ ešte na Ja som z Acečka. Tak vítaj a hovor. Ale idem rada tam, kde je Pán Ježiš prítomný. A povedz nám, čím si prišla na modlitbu? To je také zaujímavé, to bola streda. A volal mi Vládi, ďakujem mu veľmi pekne, že mi zavolal. Niečo chcela, mimochodom povedal, pozval ma sem, že je tu sestra, slúži, rozvezuje sa v mene Ježiš a tak ďalej, uzdravuje. A ja som bola pozvaná na jednu akciu, kde už boli zabezpečené lístky, prepáč Riči, dúfam, že sa na mňa nehneváš. A ja som si tak povedala, že nie, ja pôjdem sem. Jednoducho cítila som, že je to otázka života a smrti a ja musím prísť sem, buď alebo. Tak som na tú akciu, kde som bola pozvaná, nešla a prišla som sem. A v podstate som niekde sedela, hej, a Becky mala svoj životný príbeh a ja som cítila, že áno, toto je niečo o mne. Tomuto verím, toto je Pán Ježiš. Inak nezvyknem ja chodievať dopredu alebo niekde ísť a tak ďalej. Takže som bola skôr konzervatívny typ, ktorý všetky svoje problémy si riešil sám a s Pánom a sám a jednoducho nešiel proste dopredu. Takže keď dala tú výzvu a tú možnosť, že poďte, kto potrebujete, budem sa modliť, ja som proste, teraz som pochopila význam, že bežala som dopredu prvý. Tak ja som išla a bola som druhá, no tak nestihla som, bola som druhá.
A teda vo veľkom očakávaní a v takej bázni som stála pred Božou tvárou a čakala som, čo bude. Tak sestra došla, chytila mi obidve ruky. Pamätám si len dve významné slova. Povedala falošné náboženstvo a povedala, nie si neviditeľná, nie si neprehliadnutelná. Čiže falošné náboženstvo, nie si neprehliadnutelná. Zostaň tu a príjmaj. Tak som zdvihla ruky a hovorím si, čo teraz? Čo, všetci tu padajú, niekto toto tam, a nič, čo teraz? Tak nič, dobre. Tak príjmam, Páne, povedala som, Páne, príjmam vo viere. Nestalo sa nič dramatické, v podstate odišla som, prišla som domov, mala som síce väčší pokoj, ale stále som akoby necítila nejakú odpoveď na moju životnú situáciu. A všetko sa začalo v piatok večer. Odrazu mi prišlo strašne zle a išla som si teda láhnuť. Podarilo sa mi do tej postele nejak dojsť. A v zápätí mi prišlo tak zle, teraz bude to dramatično, prepáčte, že to tak budem opisovať naturalisticky, ale prišlo mi tak zle proste, že som odrazu bežala do toalety a musela som vracať. Ale je vracať a vracať. To bolo akože non-stop. A hovorím, kde sa nabrali vo mne hektolitre vody, však som dneska nič nejedla ani nepila. Bolo to proste strašné, farbu nebudem opisovať, ale proste bolo to hrozné. Hovorím, tak som sa zase dovliekla naspäť do postele a zase naspäť. A stále sa to opakovalo až do nedele rána. A teda ja som zápasila, že čo teraz? Že zavolám sanitku, prvú pomoc, pretože úplne horím vo vnútri. Zrejme mám 40, keďže teplomer vôbec neviem, kde bol. A hovorím, zavolám sanitku, lebo keď umrem, nakoľko v dome bývam sama, tak budem tu ležať a budem tu smrdieť a keď prídu, tak ani ma možno nenájdu vôbec a tak ďalej. Takže chcela som zavolať sanitku a chytila som si ruku nejak necielene. A zistila som, že mám normálnu teplotu, keď vnútorne som mala 40. Som si myslela, hej. Hovorím, tak nemôžem zavolať sanitku, lebo povedať, že som blázon, zoberú ma na psychiatriu a to ja nechcem. Tak hovorím, tak nič, dobre, Pane, budem tu ležať, čakať, umrem, alebo nič, ešte mi odpusti, čo som ako kde ešte zanedbala. A tak som ležala a zase medzi tým som chodila teda na tú toaletu, respektíve som sa tam nejak doplazila a tak ďalej. No a toto skončilo v nedeľu ráno, bola som pozvaná niekde na oslavy narodenín, tak som si povedala, dobre, idem. A normálne som tam prišla, normálne som sa správala, normálne som sa dobre najedla masných vecí a nič mi nebolo. Hovorím, tak toto nie je asi vírus, alebo čo? No a potom som mala stretnutie so sestrou Rebekou, som sa objednala, teda akože poprosila som o nejaké modlitby a tak. A povedala som jej, čo sa mi stalo. A ona povedala, Duch Svätý spaloval v tebe to zlé, čo bolo. Čiže u mňa boli takéto dramatické prejavy spalovania toho zlého. A pýtala som sa jej vlastne, čo to malo znamenať, to falošné náboženstvo a proste, že som neprehliadnutelná. Samozrejme, predtým som ešte povedala, v akej situácii som sa nachádzala. Aj vám som tu povedala, že otázka života a smrti. Na základe nesprávnych rozhodnutí som sa dostala do manželského vzťahu, kde môj partner vyznával iné náboženstvo. A vtedy som vlastne pochopila, čo znamenali slova falošné náboženstvo, lebo keďže sme boli dvaja jedno, tak to jeho náboženstvo vlastne zašpiňovalo mňa vnútorne. Celý vzťah dopadol v podstate, nemôže nič dopadnúť zle, plán má Pán so všetkým. Takže dopadlo to tak v mojom ponímaní, že domino efekt, všetko sa mi začalo rúcať, domáce násilie prevládalo asi 4 roky, psychické násilie, z práce domov, proste nával roboty, všetkého. Začala som zabúdať, nestihala som prácu. A k 1. februára sa všetko úplne zrútilo. Prišla som o prácu, môj bývalý manžel skončil vo väzení, prišla som o financie, o všetko a vôbec bola som v stave, niekto radšej nepoznáte, keď sa už nechce človeku ani stať z postele, že čo bude ďalej. Takže asi v takomto stave som bola a vtedy Pán Ježiš povedal a teraz môžem ja hovoriť, teraz môžem ja ťa uzdraviť a teraz môžem ja prísť do tvojho života. Jeho plán je tak dokonalý, že to by sme nenaplánovali, keby sme chceli. To pozvanie v stredu, to, že tu bola tá sestra Rebeka v tom čase a na tomto mieste a ja som poslúchla, prišla som. To spalovanie toho zlého, všetkého, čo bolo vo mne a odrazu nastala strašná sloboda. Strašná sloboda sa nedá ani opísať. To radosť, smiech, všetko, čo bolo predtým negatívne, mi bolo smiešne.
ľudia v obchode sa ma pýtali, lebo ma poznajú, tam chodím, že čo sa ti stalo? A že nič, uzdravil ma Ježiš, no, tak si to... A furt sa smiala, že je to vidieť, že si iná. Predavačka sa pýtala, sused sa pýtal proste. A ako dá sa to získať? A odrazu sa otvorili dvere, že môžem ďalej to posúvať, že je tu riešenie, že nič není tak neriešiteľné. A chcem vás povzbudiť, že aby ste sa nebáli, ak ste tu niekto, kto váhate ísť dopredu, jak ja som vždy váhala, alebo keď počujete jasnú výzvu, choď tam, alebo tam a máš ísť niekde inám. Choďte, akože fakt to funguje. Teraz mám úplne iný vzťah s Ježišom. Aj keď som bola pokrstená, znovu zrodená, chodila som do zboru, proste to nebola pravda, to som si klamala iba. Proste to nebolo ono, to nebol pravý vzťah. Teraz mám prvú lásku, proste to je niečo, však viete, niečo, o čom je prvá láska, proste, nepoviem, rozmýšľajte. Tak sláva Bohu. Pánovi. Ďakujeme, Darinka. Teraz troška sa predbehneme, lebo sestra má obmedzený čas. Vitaj, povedz, ako sa voláš? Ahojte, ja sa volám Mel. A si zo spoločenstva? Kresťanské centrum Prielom. A bola si na modlitbe u Rebeky? Áno. A s akou túžbou si prišla, že s čím ti má Hospodin pomôcť? Ja som tak potrebovala, aby sa ma Pán znovu dotkol a dal mi to, čo má pre mňa v tejto hodine a v tomto čase. A keď mám pravdu povedať, nemala som nejakú konkrétnu vec, s ktorou by som išla, alebo nejaké konkrétne inštrukcie, že teraz tam pôjdeš a toto si budeš pýtať. Skôr som išla s tým, že vnímala som v duchu, že mám ísť a že Boh mi tam chce niečo dať. A tak som prosto poslušná išla a hovorím si, Pane, daj, keď máš niečo pre mňa. Bude to fajn, pokiaľ mi dáš a budeš mi slúžiť, alebo potrebujem prijímať. A myslím, že každý potrebuje prijímať viac a viac. Takže som išla. A naše prvé stretnutie bolo o tom, že Rebeka mi porozprávala svoje svedectvo, ja som porozprávala niečo z môjho života a potom sme zistili, že je veľa hodín. A hovorím, fajn, a prešli 3 hodiny a treba sa nám pobrať spať, lebo už bolo 11 hodín. A potom sme sa chvíľku modlili a Rebeka hovorí, vnímam jedno slovo, pôst. A hovorím si, OK. Pán mi tak 3 dní dozadu hovoril, chod na pôst. Tak si hovorím, asi som mala ísť. Aj som nejak bola, ale potom som to nezvládla. A hovorím, OK, Rebeka, pôjdem na pôst. Takže sa začali nejaké 3 dní môjho pôstu. Musím povedať, že aj predtým som bola na pôstoch, a bolo to celkom v pohode. A tento pôst bol iný, bol ťažší, bol zvláštny, pretože, ja neviem, či to poznáte, keď idete na pôst, zrazu vás všetci začnú pozývať na večere a potom niekto niečo dobré napečie. A môj manžel z hodou okolností urobil moje najobľúbenejšie jedlo. Guacamole, keď to niekto poznáte. Takže som stála nad tou miskou. Hovorím si, nemôžem. Tak som si povedala, dobre, tak nie. Tak prežila som 3 dní pôstu, fakt to bol asi najťažší pôst. Niekedy som prežila dlhší čas a nebolo to také dramatické, ale bolo to fajn. Takže sme sa znovu stretli a Pán mi veľmi slúžil, veľmi sa ma dotýkal a veľmi uzatváral niektoré veci, ktoré boli ešte treba uzavrieť v mojom živote, o ktorých som ani nevedela, že treba, aby sa ma dotkol a bolo to úžasné. A potom sa Rebeka začala modliť za moje uzdravenie. Pýtal sa ma, čo mi je, čo potrebujem. A hovorím, bolí ma chrbát. A zrazu sa začala modliť za chrbticu a v tom momente som mala pocit, že som cvičila asi 15, 20, 30 minút proste nejakú dobrú. A to bola lepšia ako masáž, lebo v tom momente som mala chrbát v poriadku. A hovorím, OK, drž ma ďalej, tak sme sa držali. A ako sme sa držali, tak sme sa nevedeli pustiť. A zrazu niečo ako elektrina začalo prúdiť mojou rukou. A ja som mala pred pár rokmi taký dosť vážny úraz, kedy som skončila v nemocnici s veľmi komplikovanou zlomeninou a nevedela som veľmi tú ruku pohnúť. A nevedela som urobiť nejaký taký väčší pohyb. A ako začalo prúdiť tá elektrika, energia do mňa, tak som vnímala, ako keď vás... To nebolo ako elektrický prúd, mne to prešlo až po nohy. To bolo tak silné a prúdilo to veľmi veľa minút.
A hovorím, drž ma a nepustí ma, to je dobré. Dneska neodídem, dneska je tu fajn. Takže sa tá elektrika vo veľmi veľkej sile, intenzite, ale hlavne to bolo ako také mravenčenie, keď to poznáte. To prechádzalo, ale bolo to príjemné. A že mocne sa ma to dotýkalo a cítila som to až v petách. A nakoniec som zistila, že tú ruku dokážem otočiť lepšie ako kedykoľvek predtým, bez rehabilitácie. Hovorím si, čo ešte potrebujem, teraz je ten čas. Čo ešte potrebujem, bolo to veľmi silné. A tak zrazu, že teda poďme sa modliť, tak sme sa modlili ďalej. Potom som, neviem, či to niekto poznáte, som padla pod mocou Božou a vnímala som, ako sa ma dotkol Pán. A myslela som si, že Rebeka drží ruku na mojom bruchu. A celý čas som vnímala, ako niečo sa ma dotýka a drží veľmi silne na mojom bruchu ruku. A tak som si myslela, Rebeka má ruku. Hovorím si, je to tu už celkom dlho, sme tu už asi 15 minút. Asi ju tá ruka bolí. A potom som si uvedomila, že ona tam vôbec nie je v tej chvíli. Vôbec tam nebola. Nikto tam nebol, nikto nado mňou nestal. Proste som vnímala, ako keď ťa niekto naozaj drží fyzicky, to bol dotyk. Viem, že to bol Pán. A vnímala som, že niečo vkladá do môjho vnútra. Bolo to silné. A hovorím si, Pane, toto je dobré rande, toto je dobrý čas. Teraz je jedno, koľko je hodín, nechcem ísť odtiaľto. Je to proste úžasné. A potom som vnímala, ako mi hovoril Pán niektoré veci. A jeho láska ma naplňala. A vnímala som, ako mocne ma preniká jeho prijatie, jeho objatie, jeho bezprostrednosť, jeho energia. Bolo to niečo tak úžasné, že som si povedala, tu chcem byť, ja nejdem. Keď ma chcú odtiaľto dostať, budú ma musieť vyniesť, pretože to je jednoducho fajn. A tak sme boli ešte dosť dlhý čas a potom po tom čase som nadobudla vedomie. Otvorila som oči a videla som, že už celkom by sme mohli ísť aj domov. A neviem, koľko minút to trvalo, ale poviem vám, že bolo to niečo úžasné. Pán sa ma dotýkal a myslím, že som sa potrebovala tak veľmi intenzívne s Bohom stretnúť. A vďaka tomu, že Rebeka slúžila, vďaka tomu, že sme sa modlili, a vďaka tomu, že sme tam boli, tak Pán mi mohol slúžiť a bolo to úžasné. Neviem, čo by som ešte mohla k tomu povedať, ale bolo to silné. Tak sláva Bohu. Sláva Bohu. Hej. A ešte jedna vec predsa len ma napadla. Áno. Ja som vtedy ešte predtým, ako som šla k Rebeke, som dostala SMS-ku, že chalani z našej kapely ma čakajú na nahrávacom štúdiu, kde nahrávali volačo. A oni strašne túžili, aby ja som tam prišla v noci. A ja vám poviem, že to je moja obrovská vášeň tam ísť a proste tam byť v noci a robiť tam a neviem, ak to niekto poznáte, alebo máte radi hudbu, alebo čo, tak je to proste pre mňa niečo úžasné. A keď sme skončili tú modlitbu, ja som si zapla mobil, už som mala asi 3 SMS-ky, kde si, už ťa čakáme. A toto pokračovalo asi do 2:30 rána, kedy mi oni posielali, my ťa stále čakáme. A ja som povedala, ale ja tam nechcem ísť. Ja som proste ten večer chcela byť s Pánom a neexistovalo iné väčšie stretnutie. Neviem, či to stačí ako vysvetlenie, ale pre mňa moja veľká vec, veľká vášeň, tam ísť, moji priatelia, ktorých mám rada, akokoľvek ich mám rada, v tej chvíli som to celé opustila a jednoducho som spovedala, nejdem tam. Ja potrebujem byť teraz s Pánom, nepôjdem tam proste a hovorím si, Páne, nech mi už neposielajú tie SMS-ky. Ja tam naozaj nechcem ísť, chcem teraz byť s tebou. A to rande bolo fajn. Pokračovalo to do rana, asi do 2:30 som proste bola s Bohom. A potom som si povedala, idem ten telefon asi vypnúť, lebo tie SMS-ky budú chodiť ďalej. Oni mali nočnú frekvenciu totižto. A ráno som sa zobudila a hovorím si, Pane, nie je na to tvoju prítomnosť, nie je na to byť s tebou, nie je na to dať ťa na prvé miesto a chcem ťa dať na prvé miesto, na prvé miesto v mojom živote. A ak som to predtým takto neurobila, tak mi prosím odpusť, ale chcem ťa dať, ty si môjim Pánom. Si viac ako moje záľuby, si viac ako čokoľvek, odpustíte viac ako moji priatelia, si prvý, si nad všetkým. Takže pre mňa veľmi silný taký dotyk od Pána, ktorý ma premenil a chcem to držať, nechcem to pustiť prosto.
Amen. A ja sa ospravedlňujem, zase musím odísť, hej, teraz. Takže tak, ja idem z jedného meetingu do druhého, ale som urobila tú vec, že som odbočila, aby som mohla sem prísť a ostala by som tu určite s vami a majte požehnaný čas a nech vás Pán vo všetkom žehná. Veľká úcta voči Rebeke, voči tej službe a nech je Pán oslavený ešte mocným spôsobom. Amen. Ďakujeme, že si bola, Meli. No ktorá? Poď. Ahoj. Ahoj. Voláš sa? Volám sa Mária. Áno. A prišla si? Malú pomôcku. Prišla som z Kresťanského centra Prielom. Predstav si. Predstav si. Takže som doma. Tak si doma, vitaj. Ďakujem. No čo si ty potrebovala od Pána, sestra? No. Aha, pardon. Áno. Ja som mala určité veci, ktoré sa týkali môjho až splodenia, ktoré sa týkali veci, ktoré sa udiali okolo toho. Takže to bolo odmietnutie a násilie, ktoré tam vtedy bolo vykonané. A riešila som to už dosť dlho a proste som s tým vôbec nič nevedela pohnúť. Tak si sa stretla s Pánom Ježišom na týchto modlitbách? Som využila som službu Rebeky a teda som prišla a po modlitbe prišla obrovská radosť, prišlo uvoľnenie, plný pokoj. A potom, keď som padla pod mocou Božou, tak som mala obraz, že som stretla som sa s Pánom Ježišom, bola som v určitom byte, kde bola ako treba sobota ráno, že je svadba. A mala som tam nachystané svadobné šaty. Pán Ježiš mi priniesol... Ďalšia nevesta, áno. Priniesol mi kyticu a proste prebiehali tam všetky prípravy, ktoré prebiehajú tesne pred sobášom. A vnímala som od Pána určitú otázku a to bola otázka, že čo odo mňa očakávaš? Čo očakávam? Čo asi môžem očakávať, lebo zomrel mi totiž toho manžela. V písme sa hovorí, že Boh sa stane môjim manželom, tak som sa tak rozhodla, že Pán Ježiš nech sa stane môjim manželom. A tak teda sa to začalo diať. Sa mi otvorila obrovská aj bolesť a obrovské emočné veci, čo som prežívala po jeho smrti. No a teraz sa vrátim znovu k tým prípravám na svadbu. Že čo očakávam od tohoto manželstva, čo od neho očakávam. Tak som rozmýšľala a prvé mi tak prišla, že dôvera. Že s dôverou sa môžem kedykoľvek na ňoho obrátiť, čo pre mňa je veľká vec. A takisto na ňo sa môžem obrátiť a on očakáva odo mňa, že ja mu budem dôverovať. Sú to dve veci. Ono sa to zdá, že je to jedna, ale sú to dve veci. On dôveroval mne a ja by som dôverovala jemu. A tak som si prebehol mi ten vzorec manželstva, ako sa hovorí v písme, že manžel miluje manželku a ona si ctí manžela. Takže tento vzorec, ako mi prebehol a veľmi, veľmi silno som ho tam prežila a toto je tá podstata toho manželstva, že manžel miluje manželku a ona si ho ctí. Tam není problém, aby si ho nectila a nevážila si ho. No a Rebeka ma povzbudzovala v tomto vzťahu s Ježišom, aby som pokračovala a teda ako videla som to aj sama u seba ako potrebné a odtedy sa začal ten vzťah môj s ním tak viac rozvíjať, že viem sa viac s ním rozprávať, pozývam ho do všetkých vecí, opriem sa o neho doslova fyzicky, držím sa s ním za ruku a rozprávam sa s ním o bežných veciach, ktoré sa týkajú mojich záležitostí alebo záležitosti v práci a záležitosti rodiny a
Takže si vošla do takého osobného Vošla vzťahu, som kde si do ho pustila takého- do každodenného života. Áno. Tak ako vidíme Rebeku, keď slúži a tie nožičky tam hompálajú a hovorí, že ja len milujem svojho Ježiša a rozprávam sa s ním nahlas vždy a všade a v každej situácii, či večer, či ráno, či varím, či periem, či... Tak. Takže vlastne do tohto si bola povzbudená a v tomto kráčaš. A vidím, že naozaj Pán je so mnou, jeho prítomnosť je silne so mnou a prežívam naozaj, že naozaj žiadne manželstvo by som nevymenila. Čiže nie si opustená. Za vzťah s manželom. Amen. Ježišom. Je to dokonalý manžel. Dokonalý vzťah. Sláva Bohu. Monika, poď. Takže voláš sa Monika? Volám sa Monika, som z prielomu, aj prielom. A tak... S čím si ty išla k Bohu, keď si prišla? S Ja? akým očakávaním si S prišla? očakávaním. Že čo dnes pre mňa Hospodin urobí? Ja som skoro išla tak, že vyšla som na službu, že Pane, tak riešila som si otázku partnerstva a teda v budúcnosti nejaký partner a že prečo sa to u mňa neprelamuje. A stále som bola takom, že Pane, že čo chceš ty stále riešiť. A ja som potom nejak to nechala úplne voľne a ráno som išla do roboty a udiali sa mi veci. A vlastne podstata je v tom, že Boh chcel riešiť veci v mojej rodine. A celé sa to začalo vlastne deň, kedy som mala ísť Rebeke na službu. Išla som teda k nej, ale začalo to ráno, kedy okrem toho, že mám súrodencov, sestry a bratov, tak s jednou sestrou sme ešte aj kolegyne v práci. A keď sme išli do práce, tak vlastne samozrejme začal ten útok celý, čo sa týka manipulácie, kontroly, obviňovania. No tak vlastne to som otvorila pred Rebekou, že teda toto je také niečo, čo prežívam momentálne, je to veľmi silné a vlastne hneď bolo rozpoznanie, že je tam veľmi silný duch Jezabel a vlastne mne Boh už predtým hovoril, že mám sa oddeliť od rodiny, odsťahovať sa, emočne sa oddeliť, finančne sa oddeliť, od priestoru sa oddeliť. No a teda ona mi teda začala hovoriť toto všetko, čo by som mala robiť. Ja som povedala, že toto robím a teda som podnikla tieto kroky. No a ona začala, že dobre, že super a teda, že je tam veľmi silný ten duch zo strany mojej mamy a sestier na mňa. A hovorila, že vlastne nemám sa nechať poddávať tomu, ale že mám jasne vidieť a rozpoznať, že kto je moja mama v Kristovi, ako si ju Kristus stvoril a kto je v nej, ktorý ju vlastne ovláda, že to je vlastne diabol. A že potrebujem sa vedieť pozerať na moju mamu práve tak, ako ju vidí Boh a nepriateľa mám dávať pod svoje nohy. No a mne sa teda ako popri tom ešte všetko iné pootváralo, ako slúžila. A z toho by som teda z tých veľa svedectiev, ktoré by som mohla hovoriť, vypichla práve toto s maminou, že ja som odišla zo služby. Ešte posledná taká časť, kedy to bolo na konci úplne služby, ako s odpustením, bola so mnou 4 hodiny, až posledných 5 minút sa to celé zlomilo, lebo ja som sa vlastne stotožnila s tým duchom takej tej ľahostajnosti a nechala som to nejak tak prejsť sebou a podala som sa, stále som bola v takej tej pozícii, že ja chudiatko, Bože môj drahý, čo idem robiť? No a Rebeka potom hovorí, že s duchom ľahostajnosti, že s tým som sa vlastne nestretla v živote, že a ona vlastne chytila hneď zjavenie a hovorí, že ty si sa s tým stotožnila, že musíš robiť pokánie, že lebo ako inak to nepôjde. Tak úplne, ona sa teraz modlila, vyháňala démonov v mene Ježiša Krista, hej, a teraz ja úplne, že Pane Ježiš, tak odpust mi. Tak hneď sme robili pokánie, ona zároveň vyháňala démonov a proste sa to zlomilo. Vyrevala som to zo seba, ale prielom prišiel vlastne až v nedeľu, kedy ja som ešte teda odchádzala super nabudená v prostredí Duchu Svetom, paráda, jedem. A zase došla sobota a zrazu bola taká stále mrzutá, stále niečo. A v nedeľu Boh povedal slovo, že mám sa
že nemám sa nechať podávať diablovi, ale že mám diabla dávať pod svoje nohy, že to je moja povinnosť, že to je moja autorita, že ja ho mám dávať pod svoje nohy. Takže proste boj absolútne stále bojovo ešte, ale víťazne. No a pochopila som, že potrebujem sa naštvať na diabla. Nenechať ho prejsť cezo mňa, ale naštvať sa na ňo, poslať ho preč, absolútne v autorite, ktorá mi je daná. No a to ďalšie pokračovanie, okrem toho, že teda cítim absolútne bližšie a bližšie k Pána viac a viac, absolútne preinštalovávam doslova svoj mozog na Božie veci, ktoré mám robiť. No a dneska také v súvislosti s tou maminou a rodinou, tak dneska ako došlo také aj teda so sestrou, že v práci to bolo úplne veľmi také. Vedeli sme sa normálne porozprávať, neviem, či to poznáte, keď máte zlý vzťah so sestrou, tak je to stále žiarlivosť, boj, ty si taká, ty si hen taká, obviňovanie. A dneska to bolo úplne pri obede, že sme sa normálne porozprávali. A čo bol taký úplne pre mňa gól, že moja mama mi dneska zavolala. Čo my si, s maminou sme si v podstate, máme taký veľmi chladný vzťah, alebo teda mali sme, alebo taký zvláštny. A stále teda Jezabel pôsobila cez kontrolu, cez manipuláciu, cez to obviňovanie. A vždy sme sa tak rozlúčili, že ty si taká, haň taká. A proste vrčali sme na seba. A dneska sme si volali úplne nadprirodzene, že kuriatko moje, ako sa máš? Takže absolútne sláva Pánovi, že vidím, že proste keď dávam diabla pod svoje nohy, zväzujem, nemá právo, nemá moc. Takže chvála Pánovi a vďaka jemu. Tak kráčaj ďalej v tejto slobode. Tak. Úžasné. Ešte máme Veroniku. Ahojte, ja som Veronika. Som z Otcovho domu. Vítaj. Ďakujem. Teba si veľmi dobre pamätám, lebo je to také veľmi čerstvé. Ty si prišla veľmi zaujímavo nastavená na tieto modlitby. Priblížiš nám to trošku, že s čím si prišla? No, krátko. Ja by som možno tak krátko priblížila takú inú situáciu. Áno, dobre. A sme mali vlastne také stretnutie s Rebekou, bolo nás tam tak viacero. A Rebeka hovorila svedectvo a ja som tam tak sedela, som počúvala a cítila som taký tlak na srdci a na hrudi a bolela ma hlava. No a tak sa modlila za ľudí a ja som bola v takom, že no tak neviem, že či pôjdem, nepôjdem, alebo že ako. No a potom sa ma spýtali, že či idem na modlitbu a ja, že veď kľudne, akože choďte vy, že v pohode. A oni také, že nie, že chodí. Ja, že no dobre, tak ja som sa tak postavila a vôbec som netušila, že čo budem riešiť, akú situáciu. No a ešte prišiel vlastne taký chlapec ku mne, že či mi môže prekladať a ja iba tak, že vieš čo, že nie, že ja som tak zavolala také dievča, že vieš čo, môžeš mi ty prekladať? Ja úplne som nechápala, že čo robím, že ako. No a tak sme riešili takú citlivú situáciu, ktorá sa mi stala, keď som mala asi 10 rokov. A na druhý deň som si tak vravela, že Pane, že ja vôbec nechápem, že ako som ja mohla to všetko tam hovoriť. A že aký si naozaj dobrý a ako nás vedieš. No a tak ja som vlastne hovorila o tej situácii. Bolo tam potrebné tak odpustiť, že keď odpustíme, tak vlastne nezostane otvorená rana, ale zostane iba jazva. No a ako sme sa začali modliť, ja som teda začala odpúšťať, tak v tom momente som padla a trošku ma tam pokrútilo, tak sme sa pomodlili. A ja som až fyzicky som cítila, ako Pán Ježiš uzdravuje isté časti môjho tela. No a bolo to pre mňa veľmi také, naozaj, že som mohla zažiť to, že Ježiš je reálny a že je náš liečiteľ a zomrel za to, aby sme my mohli byť uzdravení.
No a potom vlastne na druhý deň som prišla domov k svojim rodičom a bola som úplne iná. Úplne inak som na nich reagovala, úplne inak som sa správala ako predtým. Takže chvála Bohu, ďakujem. Chvála Bohu za to. Tak kráčaj ďalej tiež v tejto slobode. A ešte aj ja si zoberiem slovo. Ja teda som s Rebekou bok po boku, ako sa mi len dá, lebo aj pracujem, aj 3 deti mám, aj všelijak, ale teda vďaka Bohu bola som aj uvoľnená z práce, takže som pri týchto svedectvách, som tu s týmito dievčatami, s týmito dámami. No a prekvapivo, keď Boh jedná s ich životmi, tak sa deje čosi aj s tým mojím. Takže v tých mnohých príbehoch, ktoré prekladám, idú cez mňa 2-krát, aj cez slovenčinu, aj cez angličtinu, tak v mnohých veciach sa viem nájsť, absolútne. A proste Boh tam koná, Boh koná v mojom živote, vďaka Bohu za to. A mala som teraz naposledy taký veľmi silný zážitok, že Rebeka sa modlila, má taký veľmi špeciálny spôsob, aj to je strašne rozumné, aj v tom treba mať múdrosť, že je madračka, že keby niekto mal teda padnúť pod mocou Ducha Svätého, tak máme tam matrác, stojí človek, Rebeka stojí takto pred ním, modlí sa a ja stojím za tým človekom, aj keď s mojou telesnou konštrukciou, ale chytám. Väčšinou sú to dievčatá, takže celkom sa to dá s Božou pomocou. No a teraz akože Rebeka sa modlila, ja som tak nejako že pripravená s rukami, že teda sestra padne, lebo naozaj padajú. A tak som tak nejak tak stála, nejak som sa modlila v duchu, vnímala som, asi som aj prekladala, mám pocit, už to je jedno. No a teraz akože sa pomodlila, tak fúkla, akože do jej vnútra. Sestra nič a kokos mňa akože 2 metre treslo dozadu. No tak keby tam nebola tá stena, tak keby som nestála v službe, že musí to ísť ďalej cez tie moje ústa, cez ten môj mozog, aby to bolo celé spracované správne, tak úplne, že padnem. Ale tá radosť a to, čo sa dialo v mojom vnútri, bolo úplne úžasné. Bola som úplne, že tak nejak opitá v duchu a bolo to úžasné, teda, že čo sa dialo s tou sestrou, aj mne to bolo celkom príjemné celé, ale bol to úžasný zážitok, že teda akože sestra v druhom rade dostala požehnanie. Tak si hovorím, že Páne, tak nie som druhorada, ale som asi aj celkom dobre na tom, že vidíš aj mňa. No a zase opäť raz také tie videnia, keď sme pod mocou ducha a sme na zemi. No, nebola som až tak, že na zemi, ale tá sestra bola na zemi a ja som teda kľačala pri nej. No a Rebeka nám pustila otcové požehnanie nad svojim dieťaťom. Také verše, také tie listy, čo sme dostali na Rebekinej službe. A to sú také tie verše, také dobré vyznania, že ako otec nás miluje, ako nie sme náhoda ani nehoda, ale že nás s nejakým zámerom utkal v lone našej matky a proste až do nejakého úspešného konca, že nás miluje. No tak ako mnohé príbehy, ktoré odozneli tiež v mojom živote, rodičia ma spodili pred manželstvom, neboli veriaci a človek by ani neveril, ale sú s tým veci zrejme teda spojené. Čiže keď sme veriaci, tak veríme, že tieto veci majú dopad a vďaka Bohu, že Boh otvára naše oči, aby sme mohli stáť v tej medzere generačne, aby tie veci mohli skončiť s nami a naše deti a tak ďalej, aby mohli byť od tých vecí slobodní. No a teda ako zaznela nejaká prvá veta z toho otcovho listu dieťaťu, tak som sa ocitla niekde, ako keby vo vnútri, myslela som si, že som proste niekde vo vnútri, v nejakom teplom mieste, ako keby v lone matky, ale zrazu som, neviem, či poznáte také, že Star Wars, také 5D, že sedíte v tom kresle, ktoré sa s vami hýbe a teraz, že že taká rýchlosť svetla. No tak ako keby som vlasy vo vetre, ako na motorke, proste paráda a si hovorím, že čo to je? A zrazu som pochopila, že som spermia. Vážne, úplne vážne. Bola som proste spermia. No. A teraz som teda tak nejako veľmi rýchlo išla. Troška sa to spomalilo a ja som si to, ale strašne som si to užívala, bolo to výborné. A som sa tak obzrela okolo seba a videla som anielov. A strašne ma to prekvapilo a tí anjeli boli takí v angličtine, že choď, ty si víťaz, teba potrebuje Ježiš na tejto zemi, ty si tá práva a počúvaj, tu nie je obchádzka, opak je skrátka, tu je skrátka, poď tadiaľto choď, áno, už si skoro tam. A teraz proste išla som, tá rýchlosť nejako bola zase rýchlejšia a až teda ako taká nejaká brzda a už som bola vo vnútri. Už som teda nebola v spermia.
A teraz vošla som dovnútri, čiže do lona mojej mamy, do tej maternice a tam bol Ježiš, ktorý ma tam čakal a svojou ľavou rukou ma tak podbral a vdýchol dých života do mňa. To bolo také mocné. A neviem, či to bolo ovplyvnené tým, že Rebeka hovorí o tom, že má 2 anielov, ktorí chodia s ňou slúžiť. Neviem, nemám ešte písmo, podklad k tomu, ale naozaj som vnímala také 2 obrovské tiene, ktoré ma tak zatienili. A tak som hneď rozumela v srdci, že to sú tí anjeli, ktorí sú pridelení ku mne, že teda majú so mnou chodiť a sú teda moji a teda sú mocní a boli riadne veľkí. A hneď im Ježiš, ja som bola v takom zmätku, vám poviem úprimne, že akože som čubela, že som v lone svojej matky. Tam je Ježiš, ktorý mi hľadí do očí. A sú veľkí anjeli a proste Ježiš im čosi stále hovoril, že v tom zmysle, že táto je moja, táto je milovaná, táto je strašne dôležitá, budete stále pri nej stať, budete sa o ňu starať, nikdy sa od nej nepohnete. Proste ako radiostanica. A bolo to strašne úžasné. No a ten majestát, ale ktorý išiel z tých anielov, bol neopísateľný. Proste autorita a majestát. Tak si hovorím, kokos, keď týchto mám pri sebe, čoho sa akože mám báť, ja teda ešte Ježiša v srdci. Ale pokračovalo to teda ďalej, že ako ma teda držal tú ľavú ruku, mal pod mojou hlavou, tak pravou rukou tak čo si robil ako na tvári. A si hovorím, že čo to je? A zase po anglicky mi povedal, že robím ti črty tváre. Normálne, že mi tak formoval pery, nos, oči. Ale ten pohľad, jak si to užíval, jak moja dcéra, keď vyrába, proste, to je vášeň, to je... Proste úplne si to užíval, úplne si hovorím, že jak sa nemôžeš prijať samú seba, keď toto vidíš. To je proste úžasné. Mne odstávali uši kedysi, ja som si ich dala zoperovať. A normálne som tak rozmýšľala, že kokos, keby som toto videla predtým, tak sa vykašlem na tie uši. Lebo mi ich stvoril Ježiš. On ich spravil. Prečo by som s tým mala mať problém s tou láskou a s tým taký, že nádherná, moja, proste tá komunikácia medzi nami stále prebiehala. A od tváre išiel nižšie, robil mi potom telo. A jak som stále mala tie oči upriamené na neho, on teda po mojej pravej strane bol, tým, že teda tú ľavú ruku mal potom mojou hlavou, tak som tak nejako videla tak poza neho a tam bola anielov ako smetí. To bolo neuveriteľné, keď som ich zbadala. A boli maličkí ako bábetka, väčší, až taký veľký. A oni sa strašne tešili. Oni sa tlieskali si, ťapkali, akože daj na to, tancovali, spievali haleluja a že máme ruky, máme všetky prsty, máme srdce. Ako keby si to tak navzájom odovzdávali jeden druhému a bolo to taká radosť, ako keby v nebi bola obrovská radosť nado mnou. Úžasné. No a teraz prišla taká zaujímavá časť toho celého, že teda pozerali sme sa tak na seba, tá komunikácia prebiehala a zrazu z mojej ľavej strany prišla taká ako keby chlad, taký strašný chlad a taká temnota. A predchádzalo tomu to, že Ježišovi začali tiecť slzy po očiach, po licách. Akože si myslím, že čo plače, čo odchádzam niekam, alebo niečo sa deje. A naozaj vtedy to prišlo. A viem, že celé moje telo, celá moja bytosť to prežila, že bolo to taká ťažká skúsenosť, temnota prišla. A normálne, možno, že neviem, ale ako keby prvá trauma, normálne, že to moje telo, tá moja bytosť prežila takú prvú traumu v tej chvíli. Ale Ježiš mi povedal, že, a ja som sa tak chcela obzrieť, že čo to prišlo, čo sa to deje, ale on mi povedal, že drž svoje oči upriamené na mne, ja ťa milujem. A toto, čo sa deje, ti chcem povedať, že moja krv je dostatočná, ja som zaplatil cenu, ale toto, čo vošlo teraz do tvojho života, je generačne. Teraz to ešte má právo tu byť, lebo ja som dal taký zákon, že do 3. 4. generácie. Ale moja krv je dostatočná. Moja krv je dostatočná. A teraz ja som kedysi videla démonov, že to pár rokov a viem, že mali také kostnaté prsty, také hrozné nechty a tak ako keby sa to vpichovalo do toho môjho telička. A on mi hovoril, že ale síce akože vchádzajú, že pichajú tie prsty do teba, ale nie sú súčasťou tvojej DNA. Ty si moja dcéra. Moje DNA je tvoje DNA. No a tak som videla, neviem, alebo som rozumela, alebo mi hovoril, že vošli interrupcie, vošiel rozvod, vošlo cudzoložstvo. A ešte 2 veci, ktoré sa veľmi modlím, nech mi Pán pripomenie, ale viem, že ich bolo 5 tých vecí, ktoré tak nejako mali
právo vojsť do môjho života kvôli hriechom mojich predkov, ktoré neboli v pokáni odpustené ešte pred Božou tvárou, ale on sa ďalej so mnou rozprával, ale ja ťa milujem. A vysvetľoval mi, že bude to mať vplyv na tvoj život, bude to mať vplyv na tvoje myslenie, bude to mať efekt aj to, ako budeš vyrastať, že budú sa diať veci v tvojom živote, ale ja som s tebou. Ja budem s tebou, ja ťa nikdy neopustím, ani ťa nezanechám. Ty si moja milovaná. A stále vlastne táto láska, toto odovzdávanie tej lásky, táto výmena tam neustále prebiehala napriek tejto temnote. A zrazu ma tak prekryl úplne svojim celým telom ma prekryl. A tak som akože zrazu videla, že prišla taká veľká temnota, ako keby celú tú moju maternicu, celý ten môj príbytok zakryla tá temnota. A v tej chvíli som pochopila, že prišlo odmietnutie. Ale on doslova ležal na mne. On ma prekryl, zrejme možno to bolo obdobie, kedy moja mama konečne zistila, že je tehotná v 21. týždni tehotenstva a išla pred komisiu za komunistov, že teda chce sa ma zbaviť, ale nedovolili jej to. Čiže on ma doslova prekryl. Ona sedela pred komisiou, kde rozprávala, že tu zložila s iným mužom, lebo vtedy sa to tak akože muselo robiť, že musel byť nejaký konkrétny dôvod, prečo v takomto vyššom stave. Moja mama mi to rozprávala na smrteľnej posteli s tým, že tak nejak aj ľutovala veci, ale teda tieto informácie som mala, ale až neskôr mi to celé došlo, že vlastne o tom toto bolo a že Pán Ježiš doslova prekryl mňa celú. Ale ešte taká kľúčová informácia bola, lebo tvoja starka sa modlila. Lebo boli modlitby, ktoré ja som povinný a chcem a túžim vypočuť. Takže akože sestry, bratia, modlíme sa. Akože naozaj, že modlitba má moc. Čiže normálne som prešla takýmto utkaním v živote matky a vďaka Bohu za to. Sláva Ježišovi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ďaká ti, Ježiš. Jesus is so good. Ježiš je tak dobrý. It's Jesus that does everything. Je to Ježiš, ktorý robí všetko. It's Jesus that made everything. Ježiš, ktorý stvoril všetko. He'll give you as much as you'll receive. Dá ti tak veľa, ako si schopný prijať. Any point and any time in your life, he'll give you V more. akomkoľvek bode, v akejkoľvek situácii tvojho života. That's the amazing God that we serve. To je ten úžasný Boh, ktorému slúžime. All you have to do is ask. Jediné, čo potrebujeme urobiť, je vypýtať si, poprosiť. The Bible says, seek and you will find. Biblia hovorí, hľadajte a nájdete. Ask and you will receive. Pýtajte si a dostanete. Knock and it will be open. Klopte a bude vám otvorené. This is real. This is Jesus. Toto sú skutočné veci, toto je náš Ježiš. These are just a few of the testimonies that have happened in the last 2 weeks. A toto sú naozaj len také zopár svedectiev, ktoré sa udiali za posledný týždeň a pol. I'm nobody special. I'm just a daughter of the King of Kings. Ja nie som nikto špeciálny, ja som len dcéra kráľa kráľov. The same as all these beautiful women who were just up here. Taká istá ako tieto úžasné ženy, ktoré tu dnes večer pred nami stáli. And we're no different from the rest of you. A vôbec nie sme v ničom odlišné od vás všetkých, od nás. There's miracles and blessings waiting for every one of you. Sú zázraky a požehnania, ktoré čakajú na všetkých nás. Go to the one who can give you what you ask and what you need. Ale choďte k tomu, ktorý vám môže dať to a chce dať to, čo potrebujete, to, čo si žiadate. I spent 46 years of my life going to everybody else and every other thing. Ja som strávila 46 rokov svojho života, že som chodila za ľuďmi na miesta, kde som si myslela, že dostanem a že teda nájdem to, čo hľadám. When I was finally miserable enough to be at that point of suicide again, I looked to something other than what was around me. Ale keď som konečne došla do bodu, kedy som opäť spriadala samovraždu, keď už som bola úplne že na bode zlomu, tak konečne som išla k tomu, ktorý mi mohol pomôcť. And I didn't even believe. A dokonca som ani neverila. Neišla som s vierou. Every one of you sitting in here believe in God at some point. Každý z nás, ktorí sme tu, sme v jednom bode uverili Bohu. Možno dodnes aj veríme. How much more for those of you who already know God? How much more can you receive than the one who didn't even believe at all? A keď už poznáme Boha, tak okoľko viac môžeme prijať ako ja, keď som išla niekam, kde som si nevedela ani čo hľadám, ani som nevedela, čo chcem a vôbec som tomu neverila. If there is an area in your life that you can't get free from, ak je nejaká oblasť v tvojom živote, v ktorej nevieš nadobudnúť slobodu, chances are you got something that needs to be cast out.
Šance sú také, že zrejme máš niečo, z čoho potrebuješ byť vyslobodený, čiže treba vyhnať nejakých démonov. If you've got a wrong way of thinking and you can't go another direction, you might have a stronghold that needs to be brought down and replaced with the truth. Ak máš nejakú nastavenú myseľ, nejaký štýl zmýšľania v nejakej oblasti, môže byť, že máš tam pevnosť, ktorá potrebuje byť strhnutá. You might have soul hurts that need to be healed and forgiveness that needs to be given or received. Môže byť, že máš srdce plné neodpustenia, horkosti a potrebuješ uvoľniť odpustenie, aby si mohla mať srdce uzdravené, aby si mohol prijímať vo svojom živote. Because here's the truth of that. You cannot disciple a demon and you cannot cast out the flesh. Pretože pravda je taká, že nemôžeš vyháňať telo a nemôžeš robiť z démona učeníka. And if you're not walking in the fullness of joy in his presence, whose presence are you walking in daily? A ak nedokážeš kráčať v radosti Pánovej, tak v koho radosti kráčaš každý deň? If you're miserable, if you're unhappy, if you're angry, if you're frustrated, you're not walking in the presence of God. Ak sa nemáš dobre, ak si nahnevaný, ak si frustrovaný, ak si v depresiách, tak potom nekráčaš v radosti Pánovej. You can keep doing the same thing you've been doing and get no different result. Môžeš ďalej kráčať životom a pokúšať sa robiť to isté znovu a opäť a môžeš veriť, možno, že myslieť si, že nejaký nový výsledok dosiahneš. The definition of doing the same thing over and over again and expecting a different result is insanity. That's not good. Ale definícia toho, že keď robíš to isté znova a opäť a očakávaš z toho, že dostaneš nejaký nový výsledok, nejakú novú zmenu, tak definícia toho je, že je to bláznovstvo. That's the enemy lying to you. To ti len nepriateľ klame. He talks all the time. On to robí celý čas. But Jesus talks all the time too. A diabol aj rozpráva neustále svoje klamstvá, ale Ježiš takisto rozpráva neustále. Jesus is the only way, guys. Ježiš je jediná cesta. And just because you're a Christian doesn't mean you're immune to Satan and all of his evil ploys. A len preto, že si kresťan, vôbec to neznamená, že si imúnny, že si odolný voči tomu, čo diabol chce robiť, aké plány on má s tebou. Jesus is the only way. Ježiš je jediná cesta. And he loves you whether you receive it from him or not. A on ťa miluje, či to príjmeš od neho alebo nie. Some of you here still have some areas that you need to surrender to God. Niektorí z vás, mnohí máme stále oblasti v našich životoch, ktoré ešte potrebujeme odovzdať Bohu. You're still trying to manage it on your own and in your head. Stále sa snažíme manažovať ten svoj život nejako sami v sebe a kde si vo svojej mysli, vo svojej hlave. But Jesus is about your heart. Ale Ježiš ide po srdci. This is the truth of things, is that what Jesus did for us was a crazy kind of love. Toto je tá veľká pravda o ňom, že to, čo Ježiš pre nás všetkých urobil, bol obrovský akt lásky. Not one of you sitting here should ever think that you're alone if you know the truth. He says he will never leave you. Ani jeden z vás, ktorí ste tu, by ste si nikdy nemali myslieť, že ste sami, že ste opustení, pretože on povedal, že nás nikdy neopustí ani nezanechá. Not one of you in here hearing all these testimonies should think that you're not loved and wanted. Ani jeden z vás, keď ste teraz vypočuli tie svedectvá, by ste nemali si myslieť alebo cítiť v srdci, že som nechcený alebo nemilovaný. He is with you, he loves you, he walks with you, he is calling you out now to receive him for free. On kráča s tebou, on ťa miluje, on chce byť s tebou a on túži, aby si vošiel do takej slobody, akú ti on túži dať. He is love. On sám je láska. And you can't stop him from loving you, whether you receive it or not. You can't do anything about him loving you. He just loves you. A nemôžeš mu zabrániť tomu, aby ťa on miloval, pretože on ťa jednoducho miluje. Či sa ti to páči, alebo nie. You can run as fast as you want and it's still going to be love all over you. Môžeš bežať pred ním, koľko chceš, ale on bude bežať za tebou a bude ti stále hovoriť, milujem ťa. You can walk all day and not talk to him, but he's talking to you and walking with you all day long. Môžeš kráčať životom každý deň a rozprávať si, čo chceš, alebo rozprávať sa s inými, ale on bude stále kráčať vedľa teba a túži sa rozprávať s tebou.
He comes bearing presents. Here, daughter, take these presents. I've had these presents for 25 years. Please take these presents. Please, take these presents. Veľa darov Please, I pre have these každého gifts for you. jedného Take z these nás a gifts. takto ide, chodí za tebou a ponúka ti, počúvaj, tieto dary, už nosím za tebou 25 rokov ich tu mám pre teba. Poor Holy Spirit, he chased me for 46 years. His arm must be tired. Chudák Duch Svätý, 46 rokov chodil za mnou. Musel byť riadne unavený. That's the truth. He is alive. He is real and he wants you. Toto je tá pravda. On je skutočný. On žije a túži po nás. My Jesus is alive. He is not far away. He's not a fairy tale. Môj Jesus je živý, není ďaleko a nie je ani nejaký príbeh rozprávkový. If you don't have a smile on your face, you need to have one on it just for that reason. A potrebujeme ho mať v našich životoch. On je tu s nami. Jesus! Ježiš! He's real. On je skutočný. He's alive. A je živý. And he loves you. A miluje ťa. And he wants you. A túži po tebe. And he's free for the asking. A modlí sa za to, aby si konečne došiel do toho. You guys are so loved, it's not even funny. He loves all of you. On miluje každého jedného z vás. Tak veľmi ste milovaní. Hallelujah, Monica. High five to our dad. Because I got the best dad in the whole world. Ja mám najlepšieho ocka na celom svete. I want to ask you, if any of you here have not given your life to Jesus, I want to ask you, why would you keep walking in misery when the King of Kings has a crown to put upon your head? Ak je tu niekto z vás, kto ste ešte neodozdali svoj život Ježišovi, ja sa vás chcem spýtať, prečo kráčate životom, keď kráľ kráľov vám chce položiť korunu kráľovskú na hlavu. You can't earn it, you can't buy it, you don't deserve it, but it's yours. Nemôžete si to kúpiť, nemôžete si to nejako zaslúžiť ani zarobiť, je to proste pre teba, patrí ti to. He is real. Je skutočný. And his love is pure and it is true. A jeho láska je tak čistá a pravá. And you can't do nothing to stop it from being poured out on you. A nemôžeš mu zabrániť v tom, aby ju vylieval na teba. It's yours. Je tvoja. Monica, can you play some soft music in the background? Monika, pustíš nám nejakú jemnú chválu? I'm going to ask all of you to bow your heads and I'm just going to pray. Chcem vás poprosiť, aby ste sklonili svoje hlavy, budem sa modliť. Jesus, koreshi sondara so sondara sheboroson sebara se shebaraki sondara sendara son. Jesus, you're my king, Lord. Ježiš, ty si môj kráľ. I love you, Jesus. Thank you for these people. Thank you for this church. Ďakujem ti za týchto ľudí. Ďakujem ti za tieto zborové spoločenstvá. Thank you, Jesus. Break their hearts, Ďakujem ti Lord. za Slovensko. Ďakujem Break ti, their hearts right now, Jesus. Pane, dotýkaj sa ich srdc. Oh, Lord, heal those wounds that are inside that they won't let go of, Lord. Uzdrav tie rany, ktoré potrebujú zahojenie. He's the physician, he's the healer. Let him On je ten heal. lekár, on je náš uzdraviteľ. Let him Dovol do mu, what only he can do. dovol mu, nech sa ťa dotkne. He Nech loves môže you. urobiť maximum He toho, čo loves túži you. pre teba urobiť. Miluje ťa. In Uzdravenie Jesus' v mene name. Ježiš. Healing in your hearts. Uzdravenie vo vašich srdciach. Surrender and submit. Poddajte sa mu a You got odovzdajte. nothing to lose and everything to gain. Nemáte čo strátiť, ale môžete všetko získať. The only thing you will lose is depression, heaviness, fear, Jediné, čo stratíte, je depresia, strach, guilt, shame. ťažoba, vina, hanba. All the weapons that the enemy's been throwing at you. Všetky tie zbranie, ktoré nepriateľ používa na teba. But what you receive is love, joy, Ale eternal to, čo life. prijímaš, je život, láska, pravota života, Faith, happiness, viera, healing. radosť, uzdravenie. If you've not received Jesus as your Lord and Savior, Ak si neprijal alebo neprijala Ježiša ako svojho pána a spasiteľa, man, I'm telling you, your dad in heaven, he's got a crown with your name on it and a robe with your name on it. hovorím ti, že tvoj ocko v nebesiach má pre teba nachystanú korunu, na ktorej je tvoje meno vyrité. Má kráľovské rúcho, na ktorom je tvoje meno vyšité. You are royalty. Ty si kráľovské dieťa. You're royalty. Si kráľovské dieťa. He loves you. He wants you. Miluje ťa. Túži po tebe. So I'm giving an altar call. If you've not given your life to Jesus, Tak preto volám vás, ak si ešte nedal alebo nedala svoj život Ježišovi, don't wait another minute. nečakaj už ani minútu. Holy Spirit is here.
Duch Svätý je tu. Jesus is here. Ježiš je tu. And he's calling you out to receive him, to try him, to trust him. A volá na teba, volá tvoje meno. A túži potom, aby si aj ty mu prejavil, alebo prejavila svoju dôveru. The worst thing that can happen is nothing. Tá najhoršia vec, ktorá sa ti môže stať, je, že sa nestane nič. But what if you step forward tonight and you give your life to Jesus and your whole life changes? Ale čo ak dnes vyjdeš dopredu a tvoj celý život sa zmení? Pretože krv Ježiša Krista bola vyliatá aj za teba. If that's you, I encourage you to step forward and Ak si let to one of the ty, tak pastors ťa pray for you. povzbudzujem. Poď dopredu, budeme sa modliť za teba. Come on. Don't sit there in that chair. Don't wait another minute. Come on. Nečakaj už ďalšiu minútu, Amen. ak si to ty. Amen. Jesus, fire in this place, Lord. Fire. Ježiš, oheň, zošli oheň na toto Love of miesto. Jesus in this house. Thank you, Jesus. Lásku Ježišovu, ďakujeme ti, Ježišu. Is Sylvia or Martinka here? Sylvia or Martinka, pastors' wives? Barbara. Thank you, Jesus. Anybody else in here who needs to give their life to Jesus, come join the kingdom Ďakujeme ti, family. Ježiš. Ak je tu ešte niekto z vás, to potrebujete dať svoj život Ježišovi. Receive your Poďte sa crown. pridať ku kráľovskej Receive your rodine. king. Príjmi svojho kráľa. Receive eternal life. Príjmi večný život. Receive salvation. Príjmi spasenie. To receive love. Príjmi lásku. Receive peace in your life. Príjmi pokoj do svojho života a Because once lásku. you taste and see how sweet he is, you'll never go Príď back. a ochutnaj, aké sladké je milovať Jeho a už nikdy nebudeš chcieť nič iné. He is real. On je skutočný. Come on. Don't leave here the same way you came. If you need to give your life to Jesus, you got nothing to lose and everything to gain. Neodíď odtiaľto z tohto miesta taký, ako si sem prišiel, pretože je tu a chce ti dať svoju lásku. Nemáš čo stratiť a môžeš veľa získať. If you're not right with Jesus and you need to rededicate your life and you need to get back on the path, come forward and re-give your life to Jesus. Ak nemáš svoj život s Ježišom na takom správne teraz nastavený a potrebuješ, vnímaš, že chceš znovu dať svoj život na novo Ježišovi, poď dopredu. Everybody stand to your feet, please. Postavme sa všetci. Bow your heads, close your eyes, raise your hands. Zdvihnite ruky, zavrite oči, sklonte hlavy. Jesus. Ježiš. Father, I thank you for every person in here right now. Oče, ja ti ďakujem za každého človeka, ktorý je tu teraz. Thank you, Holy Spirit, you're here. Ďakujem ti, Duchu Svätý, za to, že ty si tu. I thank you never leave us. Ja ti ďakujem za to, že ty nás nikdy neopustíš. Lord Jesus, I just ask you right now to just sweep over every person in here like a mighty wind. A prosím ťa, Duchu Svätý, aby si teraz prešiel týmto miestom ako mocný vietor. Lord, I ask for a tangible presence to be felt with you. Ja ťa prosím, aby tvoja hmatateľná prítomnosť bola tu medzi nami. Lord, I ask for a holy wrecking ball to come in and break the wall off of their hearts. Ja sa modlím, Pane, aby si prišiel so svojou svetosťou a aby si lámal múry, ktoré máme postavené okolo našich srdc. Deeper in you, Lord. Aby sme mohli vojsť do hlbšie, Surrendering do to you, vzťahu s Jesus, the Tebou. King. Aby sme sa odovzdali viacej Tebe, aby sme mohli prijať uzdravenie, ktoré potrebujú naše srdcia. Lord, every hand that is stretched in the air, Lord, I ask for fire to become on their hands. Oče, Let každá them feel ruka, the living God. ktorá je hore vystretá, Pane, ja sa modlím, aby Ty si zoslal svoj oheň na život toho človeka. In Jesus' name. V mene Ježiš. Jesus, healing in the hearts right now. Uzdravenie pre srdcia ľudí teraz. Break down the walls, Lord. Break down the Pane, Ty walls. sám búraj tie múry okolo Get out of srdc. your minds and get in your heart. He's in love with you. Vyjdi zo svojej mysle, loves vojdi do you. svojho srdca a He loves you. veď, že On ťa miluje. He loves you. Miluje ťa.
You're his sons, you're his Ty daughters. si jeho syn, ty si jeho He dcéra. loves you. Miluje ťa. Surrender to your Jesus, he loves you. Odovzdaj sa svojmu Ježišovi, on ťa miluje. Lord, I just lose joy in this place. Pane, ja uvoľňujem Joy, radosť na tomto unspeakable mieste. joy. Ja hovorím In radosť. Jesus' name. Prehlasujem radosť v mene Ježiš. Unspeakable joy, Lord. Radosť, ktorá je neopísateľná, Pane. Lord, I plead the blood of Jesus over all of them, Father. A deklarujem krv Ježiša Krista na všetky tieto životy. And I speak life, light, and destiny over all of them in the mighty Hovorím name život, of Jesus. svetlo a naplnenie Božieho zámeru do ich životov. In Jesus' name. V mene Ježiš. Who's got pain in their hips? Who Koho, has pain in their hip? koho boli klb? Who has pain in their Bedrový hip? klb. Koho boli bedrový klb? Niekto má bolesť v bedrovom klbe? Healing right now. Put your hand on her back right now. Uzdravenie. Pain, go in Polož jej Jesus' ruku, name. tam Out bolesť in odíď v mene Jesus' Ježiš. name. Go. He Odíď. loves you, sweetheart. Miluje He ťa. loves you. He died for your healing. On ťa miluje a zomrel za tvoje uzdravenie. Healing in Jesus' Uzdravenie v name. mene Ježiš. Thank you, Jesus. Ďaká ti Ježiš. Heaviness, come off of their minds right now. The spirit of heaviness, go in Duch Jesus' ťažoby, name. ktorý pokrýva ich mysle, odíď v mene Ježiš. Close your eyes, keep your hands up. This time with you and Zavrite Jesus. si oči, sklonte hlavy, držte ruky hore a sústrete svoje srdcia na Ježiša. This is between you and Jesus. Toto je medzi tebou a Ježišom. There's healing to be had right now. Je tu uzdravenie, ktoré má pre nás. He knows you. On ťa pozná. He knows where your pain is. On presne vie, kde máš bolesť. Let the physician in. Pusti svojho lekára, svojho uzdraviteľa dnu, He's the healer. lebo on je uzdraviteľ. Let him in. Pusti ho dnu. He's real, guys. Je skutočný, hovorím vám. Je Jesus is skutočný. real and he's alive. Ježiš je skutočný a je živý. He's here. Je tu. Lord, I thank you for your angels in here. Pane, ja ti ďakujem za tvojich anielov na tomto mieste. Jesus, I thank you for your Holy Spirit. Ďakujem ti za tvojho Ducha Svätého. Touch them, Lord, right where they are. Dotkni sa ich tam, kde sú. If you're seeking him with everything in your heart, he will not leave you. You will find him. You will find him. Ak ho hľadáš so všetkým, čo v tebe je, celým svojim srdcom, on sa ti dá nájsť. How much do you want to receive tonight? Koľko chceš dnes večer prijať? Tell him. Povedz mu. Those of you who have a prayer language, start speaking out loud now. Tí, ktorí máte svoj modlitebný jazyk, začnite sa modliť nahlas. Lift up a joyful sound to him. Dajme mu taký radostný zvuk. Jesus. Jesus. Lord, we praise you, Jesus. We thank you, Lord, for your goodness. We thank you, Jesus. More, Lord, touch her. Yes, Lord. Ty si náš Pán. Thank you, Jesus. Ďakujeme Fire ti, on her Ježiš. right now, Lord. Oheň, Fire. oheň, zošli svoj Fire. oheň. Corre, sinda, shondarara, sombara, she, sendara, resara, tondara, she. Sora, sikara, esandara, se, shebara, son. Jesus. Ah, he loves you. Boh ťa miluje. You're precious in his eyes. Si vzácny, vzácna v jeho Lord Jesus, očiach. we praise you, Jesus. Ježiš, my ťa chválime. Thank you for saving us, Lord. Ďakujeme ti za to, že si nás zachránil, Thank you for spasil. never giving up on us, Lord. Ďakujeme, že si to nikdy s nami nevzdal. Thank you for your faithfulness. Ďakujeme ti za tvoju vernosť. Thank you for all these people in here, Lord. Ďakujem ti za všetkých týchto Thank ľudí. you for their lives. Ďakujem ti za ich životy. Thank you for their futures. Ďakujem ti za ich budúcnosť. Bless these churches. Požehnaj tieto Bless spoločenstvá. this city and this nation, Lord. Požehnaj toto mesto, aj tento národ, Pane. Jesus' V name. mene Ježiš. Sondarashi. Fire in this place. Oheň. Fire. Oheň na toto miesto. Fire. It's there, guys. Shobarasi. Sondararashi. Shebo. Sondararesa. Jesus. Ah, thank you, Jesus, that you always complete what you started. Pane, ďakujem ti za to, Ježiš, za to, že ty dokončíš to, čo si započal. Lord, I thank you that your word says that we overcome the enemy by the power of our testimony and the blood of the Lamb. Ďakujem ti, Pane, za to, že ty hovoríš, že prekonávame moc nepriateľa krvou baránka a slovom svojho svedectva.
Lord, I pray they never lose the zeal to share their testimony Ja sa everywhere modlím, they Pane, go. aby nikdy nestratili tú zanietenosť, aby hovorili o Tebe, aby hovorili svoje svedectvá, kamkoľvek by išli. I pray that they stir up a holy hunger and jealousy in others. Ja sa modlím, aby keď budú svedčiť iným ľuďom, aby tak si Ty mohol rozniecovať v živote tých ľudí svätý hlad a takú žiarlivosť potom, že aj oni chcú toto zažiť vo svojom živote. May your light and love flow out of them everywhere they go. Nech ich svetlo a život, ktorý je v nich, nech prúdi z nich, kamkoľvek pôjdu. May they never be satisfied where they are with you. Ja sa modlím, aby nikdy neboli uspokojení s tým, koľko z Teba už majú vo svojom živote. Lord, we just thank you for this night. Ďakujeme Ti, Pane, za tento večer. Lord, I ask you bless the food. Ja sa modlím, Pane, aby si nám požehnal jedlo, ktoré máme pripravené. And that you bless it to their bodies. Požehnaj ho na dobrú výživu pre ich tela, pre naše tela. And we give you all the honor and all the glory A for Tebe all the vzdávame testimonies. všetku úctu, všetku slávu, všetku česť. Because Lord, we can do nothing without you. Pretože bez Teba, Pane, nemôžeme nič. But we can do all things through you. Ale všetko vládzeme skrze Teba. We praise you, Lord, and we thank you. Chválime ťa, Ježiš. Chválime In Jesus' ťa, Pane. name. Mene Amen. Ježiš. Amen. We are going to have tacos over here in about 5 minutes. Give us a few minutes to start setting up the plates. If you want to stay and worship, the worship music will keep going. Dajte Stay nám here in His pár presence. minút, asi za 5 minút vás pozveme ku prestretým stolom, kde budeme mať tacos, také mexické jedlo. Ak chcete zostať v atmosfére uctievania, hudba pôjde ďalej, takže môžeme chváliť ďalej. Je to na vás. I could use 3 volunteers, just 3. to help me. Poprosila by som 3 dobrovoľníkov, ktorí by mi pomohli.